môj nebeský kráľ, tak si si zhromaždil svoju vrstku statočných, tých tvojich milovaných vyvolených, aby si ich posilnil, Pane, aby roznášali tú dobrú správu, tú tvoju slávu, aby roznášali, to tvoje slovo slávu. A to ťa prosím, Oče, aj dnes cez svoje slovo, aby si nás mocne požehnal. V tom duchu, Oče, aby boli silný duchom, aby boli tí, ktorí sa neboja a nelakajú srdce. Aby boli tí, ktorí zvíťazia, tak ako aj tvoj syn Pán zvíťazil. Nad všetkým, čo bolo vo svete. A tak nám daj milosť, Oče, daj nám slobodu. Prosím ťa, aby si nás vyviedol ešte viac vyššie na tú tvoju cestu. Na tú cestu lásky, Oče. A tak ťa prosím, dotkni sa srdcia každého z nás. A prosím ťa, posilni tie naše srdcia. V tom tvojom slove. Posilni nás tej túžbe po tebe. Posilni nás v tom hlade a smede po tebe. Ďakujem, že to robíš, Oče, teraz. Že sa nás dotýka svojim duchom, moci, lásky a zdravého rozumu. A že ty máš moc nad každým telom je napísané. A tak, Oče, tvoja láska je nás naplní. Nech horíme tvojou láskou a nech každý to vidí nad nami, tú tvoju moc, aby aj bol dotknutý do tvojou láskou. S tým životom, s tým duchom, aj bol dotknutý týmto, Oče. Aby on volal na Pána Ježiša Krista, aby ho zachránil. Aby aj bol ten pokorného srdca, keď bude vidieť nad nami, že my ideme za Ježišom. Aby aj on z ostatných boli zachránení. A teď ja prosím, požehnaj nás vo všetkom, tej svojej múdrosti, tej svojej láske, tej svojej moci, vo všetkom tom tvojom, Oče, požehnaj si nás. A ďakujem, že to robíš stále, že si nás žehnáš, Oče, a že nás chystáš pre svoju oslavu, ktorá bude, keď príde Pán Ježiš. A tak my sa na to tešíme a my za to ďakujeme už teraz, Oče, že ty nás chceš mať prichystaných a hotových. A ty, aby sme boli dokonali, tak už si ty dokonali. A tak ťa prosím, aby si nás prihotovil pre Pána Ježiša Krista ešte viac a lepšie, Oče. Ďakujem, že to robíš. Mene Pána Ježiša Krista s nami aj so všetkými, Oče. Amen. Amen. Tak si môžeme otvoriť Jánovo evanjelium, 6. kapitolu, a od 53. verša ja budem čítať po ten 58. verš. Viete, toto slovo, ktoré teraz budem vlastne čítať, proste ja neviem prečo, ale ja to tak mám. Proste ja od tohto evanjelia, čo sa týka Jána, až od tej prvej kapitoly vlastne v celé toto evanjelium, ja každý deň vlastne ho počúvam. Každý deň vlastne sa za ním tak zamýšľam, pretože si to uvedomujem, že to nie je evanjelium pociaké, ale že to je evanjelium slávy, veľkého Boha, pre ktorým sa všetko trasí, všetko musí pred ním padnúť, všetko zlé musí zmiznúť pred ním. A ja si to uvedomím aj večer, keď vlastne idem zaspávať, že keď ja nebudem myslieť na toto jeho slovo a proste ja nebudem spojený s týmto jeho slovom, to ja nehovorím teraz len o evanjeliu podľa Jána, či to je nejaký Ján, ale proste mňa to tak upokojuje. Nie, že ma neupokovalo aj tie iné evanjelia, lenže toto evanjelium je také špeciálne, ako by hovorím pre drevne, je také špeciálne, pretože Pán Ježiš má z tohto evanjelia, čo týka tohto, tam na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh, a všetko postalo skrze neho a bez neho nepostalo nič z toho, čo postalo. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí a to svetlo svieti vo tme a tma ho nezadržalo. A mňa toto slovo, o ktorom tam hovoril ešte aj Ján, viete, čo ako mu to jemu Pán Ježiš zjavil, tam mňa toto slovo vyslobodilo. Viete, keď som, tak na začiatku, keď som bol, tam mňa vyslobodilo, viete to svedectvo, čo som hovoril, neviem, či ho viete, alebo či si ho pamätáte, ale že ma Pán vyslobodil s tým svojím slovom, viete, s tým duchom, ma on vyslobodil tej temnoty, všetko, čo som ja viete, tým videl, alebo pozoroval, alebo proste som vnímal, alebo proste cítil a to všetko, v tom strachu a tej temnote, čo som bol, tak to slovo, keď som ja načul, počul, prijal, tak ono to slovo ma uzdravilo. Viete, a ja preto ja od toho, viete, ako sa ma dotklo to slovo, ja som to pochopil, no nie, že ja som to pochopil, ale Boh mi to tak odkryl, viete, proste mi to tak odhalil a proste on mi to dal tak spoznať, že toto je slovo. Toto slovo, toto slovo ťa uzdravilo. Tento môj syn, toto moje ja, táto moja podstata ťa uzdravila, to, že ja ťa ľúbim cez toto slovo. Ja takto môžem byť s tebou cez toto slovo, lebo ja ináč nemôžem byť s tebou. Ja ináč nemôžem byť taký blízky pri tebe, ako by som chcel, pretože ja chcem byť až v tebe. Ja ťa tak veľmi milujem. A ináč ja nemôžem byť až tak blízko teba, len tak, keď ty príjmeš to slovo a keď proste ho príjmaš do svojho srdca. Keď proste ho príjmaš, pretože žiadnu inú cestu nemáš len túto a príjmeš to, tak to potom ty to musíš spoznať. A preto vlastne ja každý deň, to jedno, či som unavený alebo nie som unavený, proste stále ráno aj večer po obede v prostšej práci, ja nemôžem mať do tohto evanjelia pokoj. Ja si ho furt, aj keď nemám Bibliu v ruke, ale ja si ho furt musím opakovať. Furt si opakujem, nerobím to preto, aby som bol, ja neviem,
múdrejší, alebo aby som bol niečo, ale robím to preto, lebo mňa to takto baví. Viete, to robí to tak opako, pretože ja viem, že toto je moja sila. Ja na tomto musím ja stáť, toto je moja potrava, ktorú mám ja jesť aj piť, toto je niečo, bez čoho ja nemôžem nikdy byť, pretože prehrám, keď o toto ja budem. Budem slabnúť, ale ja keď toto budem robiť, každý jeden deň, nech aj toto prechádzam, nech aj takto prechádzam a neviem s čím, ale toto keď ja budem robiť, tak ja budem z toho všetkého nadobudnúť ešte väčšiu a väčšiu silu. Proste ja budem každý deň silnejší a silnejší a silnejší. Možno prídu všelijaké veci do toho môjho života alebo okolo mňa, ale mňa tie všetké veci nezoberú mi ako keby to slovo, ale oni mi nemôžu proste nič zobrať. Proste oni môžu prísť, ale proste, ako tam Pán Ježiš hovorí, ale nemajú na mňa ničoho. Pretože Pán Ježiš, viete, on prišiel naplniť nebeského otec tam prorokoval cez prorokov, cez tých ľudí, cez tých mužov, nič tam bude na dole ženy, neviem. Ale vlastne keď nebeský otec tam prorokoval cez tých mužov, tak nebeský otec vlastne to všetko naplnil. Takže prišiel vlastne ten pán Ježišov syn a vlastne naplnil tie slova vlastne prorokov. Lebo proroci prorokovali o Ježišovi, že príde Mesiáš a tak ďalej. A že jeho budú počúvať, hovorí môj Ježiš. A vlastne toto vlastne nebeský otec naplnil cez svojho syna. Preto aj pán Ježiš povedal tam Matúšovi, že som neprišiel zrušiť zákon, ale naplniť ten zákon. Pretože ho nikto ten zákon, viete, možno sa s ním akoby riade bola tej svojej spravodlivosti, ale nikto ho tak nenaplnil, tak ako vlastne pán Ježiš. Mnohí vám boli spravodliví, alebo sa robili spravodliví pred ľuďmi, ale pán Ježiš videl každé srdce. Alebo lepšie povedané, keď bol pán Ježiš ešte u otca, tak nebeský otec videl to ich srdce. Viete, a videl, že toto, čo je človeku, ešte keď nebol pán Ježiš v tom svete, že to je zlé, že to nie je nič dobré toto. Proste tam nebolo to, čo nebeský otec chcel, aby tam vlastne bolo človekovi, aby on mohol mať to spojenie s tým človekom. Také spojenie, že s tou láskou bol taký blízky, tak to nemohlo byť vlastne blízky. On oslavil nejakých prorokov cez nejaké sny alebo cez takéto niečo. Ale to slovo, ktoré im vlastne Boh hovoril, viete, tak ono to nebolo Pán Ježiš Kristus, to nebolo tá nová zmluva. To bolo všetko to staré, čo Boh už vtedy mal ten plán, že toto staré to bude pre vás, keď sa vlastne tento plán naplní, tento môj recept, že toto takto bude, lebo Pán Nebeský Otec, viete, on vidí dopredu. On je proste, on všade má tú svoju všemocnú moc. A to znamená, že on vidí ešte do budúcnosti. On vidí proste všetko. Až to taký hĺbk môže zájsť Boh, o ktorej ty ani nevieš. On môže zájsť až do takých tvojich údov, o ktorých ty si myslíš, však o tom to ani nevie Nebeský Otec. Ale ešte o tých najmenších veciach on vie a on tam má svoju moc. Len ty na to musíš prísť, ty to musíš spoľať, tomu musíš uveriť. A keď to tak urobíš, tak potom Boh ti to ukáže, ti to zjaví, že aj mám aj túto moc, aj nad týmto mám moc, aj nad týmto mám moc, nad tými malými, a potom ti ukážem ešte aj nad tými veľkými vecami, že mám moc. Ja som to takto spoznal, viete, a tá celá tá stará zmluva, to je o tom, že to je nám výstražný príklad. Že sa pozrite napríklad, ako aj tu nás stále hovoríme, na tých Izraelcov. Akí boli, poviem to tak slušne, nemúdri alebo blázniví, že najprv sa rozhodli, áno, ideme. Boh uveril to Mojžišovi, išli za Mojžišom, lebo Pán Ježiš vlastne, to Boh keď povedal to slovo Mojžišovi, že ty vyvedieš vlastne ten môj ľud s prostredníctvom toho anjela a vlastne, že vyvedieš ten ľud vlastne z toho otroctva. A oni vlastne poslúchli, viete, tohto Mojžiša a Mojžiš vlastne prešiel aj s nimi cez to Červené more a potom kopu iných vecí robil s nimi Boh. Ale aj napriek tomu, viete, robili to, čo nemali robiť. Ja nemyslím len skutky, že to išli niečo vykonať. Oni už v srdci nemali poriadok. Oni už tú svoju mysle nemali zdravú. Oni síce videli divy, videli to, čo ešte nikdy v živote nebolo. Že sa otvorilo im Červené more. Keď som pozeral to Červené more, viete, na internete, že ako to vypadá, aby som mal aspoň taký obraz o tom, a iba sa to tak potvrdí, že či to, čo, keď nad tým tak rozmýšľam, že ako, a či to tak aj vlastne je, viete, to more, to bolo ozaj more. Viete, to nebolo len také, že tam dali nejakú hrádzu a že to more sa zastavilo. Viete, to bola nejaká iná sila, viete, ktorá to všetko mohla tak proste urobiť, aby tam bolo ako z tej vody múry, viete, také múry, ako by tam boli, a oni prešli tí Izraelite s Mojžišom vlastne cez suchou nohou až na druhú stranu. Viete, a potom keď chceli prejsť aj tí druhí, tí vojaci, ktorí chceli zabiť, tak tí vlastne boli tam zabití, pozabíjani. Pretože to more sa v tej chvíli vlastne ako zatvorilo, no proste ich zaplavilo a utopili sa tam všetci. Aspoň podľa toho, ako som to ja čítal. Ale vlastne, ja vám to vlastne preto toto hovorím, pretože tí Izraelci, viete, oni boli neposlušní.
Oni boli takého, oni šli do zbúry proste, mali také, nie že len robili niečo zlé, viete, že to nebolo na o skutkoch, to bolo už o tom ich srdci. Už to bolo o tom srdci, že to srdce bolo cudzoložné, smrnícke, tá ich mysl bola prevrátená zla. A toto Boh už dopredu videl, len on im dal šancu, on ich vyviedol, ukázal im, ale poďte, ja vás vyslobodzujem, tu ste mali sa zle, tu vás faraón bil, proste si boli otroci ste boli. Nemohli ste urobiť, ja neviem, niečo, čo by ste chceli vlastne vôle. Proste ste boli pod takým zákonom otroctva. A vlastne robili toto tí otroci, vlastne tamtomu faraónovi, podľa faraóna všetko tam museli robiť. A keď nerobili, tak potom vlastne faraón bol ten, ktorý vlastne im stial hlavu. Proste on sa s nimi vlastne nehral, preto boli mu otrokmi. A takto vlastne tam oni žili. A vlastne, keď pán, nebeský otec, ten pán Boh všemoc, keď to im vyviedol z otroctva, zákonu otroctva a chcel ich priviesť do zasnubenej zeme, tam, kde, tam je napísané, že tam, kde obýva mlieko a med, že proste tam proste bude super, pokoj. Myslím taký, že proste budú s Bohom a že žiadny nepriateľ sa na nich nenájde, proste Boh im to takto chcel dať. Lenže Izraelci urobili to, že oni boli pyšného srdca, oni boli takého srdca, že neverili a neverili a neverili. A potom Boh urobil to, že oni hovorili, alebo sa strachovali o tie svoje deti. Aspoň, ako si pamätám, neviem teraz presne, ak tam bolo napísané, ale bali sa o tie svoje detičky, že teraz čo bude s deťmi a tak ďalej. A proste bol tam jednoducho taký strach, ale potom Boh keď videl niečo v ich srdci, tak potom urobil to, že oni, ktorí sa tak strachovali, lebo tam, viete, tam bol strach a tam, kde je strach, tam není proste ten človek dokonalý lásky. A človek musí byť dokonalý lásky, pretože človek je stvorený pre lásku Božiu, aby žil s Bohom. Ale oni neboli, pretože za nimi vládol strach, ktorí sa báli, že nevojdu a že tam sú obrí a že toto a že nemáme jesť a nemáme piť a proste tam bol strach. A ja viem, že to bolo ťažké toto všetko na nich, ale proste videli tento div, videli ten zázrak, videli to, čo ešte v živote nevideli, ale aj predsa neverili. Viete, teraz keď vidíme, teraz nevidíme tak zriedka, že nejaké more sa otvorí, viete, a že vlastne to prejde cez tú suchú nohu, alebo takéto niečo. Ale vidíme nejaké divy, vidíme nejaké zázraky. Aké? No napríklad to, že keď čítame Božie slovo a tam ho čo zaregistrujeme, tak potom Boh to chce ukázať na teba. Ja to hovorím podľa seba. Viete, podľa ako som to vlastne mal ja, keď som tak uveril Pána Ježiša Krista, keď som čítal tie evanjelia a viete, jeden učeník, volá sa Pavol, viete, a mal také spojenie s Bohom. To sa týkalo, proste keď tam Pavol hovorí, že ho všetci opustili, že Pán bol s ním. A proste nie, že len činil tie divy zázraky alebo takéto veci, to bolo to najmenšie, ale proste on bol, on to vidno, že on sa celý odozdal nebeskému Otcovi, on vedel, komu patrí Pavel Apoštol. A ja som vždycky chcel, viete, keď som čítal tie, čo sa týka Matúšovho evanjelia, tie evanjelia, ale potom keď som čítal aj toto, že ako Pavol, viete, on vedel, že ide ako keby na smrť, viete, on to všetko vedel, pretože ešte aj ten prorok tam prišiel a hovoril, že koho je ten pás, tak vlastne ten vlastne bude vlastne akoby, že ho uzavrú, že proste zavrú a že proste bude vydaný akoby na smrť. A Pavol o tom vedel, ale ešte on sám hovoril, že to je nič, že proste on sa odovzdá za meno Pána Ježiša Krista. Že on je ochotný aj zomrieť za Pána Ježiša Krista. Tak povedal Pavol Apoštol, lebo on je za to hodný Pán Ježiš. A viete, mi sa toto viera, mi sa toto veľmi ľúbilo. Veľmi sa mi páčil ten jeho postoj, že on to nemyslí len tak, že áno, že som nejaký veriaci a takto, toto a toto. Ale on to proste bral vážne a všetko, čo znášal, znášal to preto, aby tí druhí, ktorí to vidia, aby videli živú vieru, aby videli, že takto má nasledovať Ježiša Krista, ten, ktorý sa pre ňo rozhodne. Nie ako Pavol, viete, aby ste nepovedali, že to je Pavol alebo čo, ale proste ona ako on keby taký príkladal, že takto musíte znášať, je to zlé. Nie, že keď je zle, tak potom kričíte Pane, alebo že na záchraň, alebo čo. A pritom nerobíte to, čo vám hovorí váš Boh. Ale vy robte, čo vám hovorí váš Boh. A potom, keď budete hovoriť Pane, on vás potom aj zachráni. Lenže vy musíte činiť to, čo sa jemu ľúbi. Ak budete trpieť a nebudete činiť to, čo máte činiť podľa Ježiša Krista, tak potom bude iba jedna hanba. A tam môže byť kričať Ježiš, keď ty sám kvôli sebe, nie kvôli Ježišovi, ale kvôli sebe si zrešil a si prehral. Vieš, ale ty keď si v nejakom súžení a znášaš niečo a proste máš aj nejakú hambu, že to ťa ponižuje alebo takéto niečo, ale pre Ježiša Krista, tak síce na tvoje telo prichádza nejaká taká hamba tak na povrch, ale ty proste prežívaš tú slávu živého Boha, lebo on ťa ovlacuje svojou slávou. Ten duch slávy, on na teba spočíva, tá koruna života. A ty si to tak musíš uvedomiť, alebo taký výstražný prikacibať z toho, ja nechcem byť ako tento Izraelita. Ja nechcem byť takého cudzoložného, smrnického srdca alebo takou
tak, s takýmto duchom ja nechcem chodiť vlastne po púšti a dookola to isté. Proste chcem stáť. A chcem stáť nie na hociakej ceste, ale na tej ceste, ktorá je tá najvyššia cesta. Lebo ak ste čítali Bibliu, tak veľakrát je tam nazvaný Boh, že on je ten najvyšší Boh. Aj Pán Ježiš Kristus na Pána Ježiša hovoria, že on je synom najvyššieho. Viete mu, keď to tam, keď sa mi dáš, to bol nejaký démon, ktorý bol odohnaný od nejakého človeka a povedal mu, že ja viem, kto si ten syn najvyššieho Boha, že si ten syn najvyššieho. Tak to mu takto nejako nazval Pán Ježiša Krista. A Pán Ježiš povedal, mlč, proste ho zastav, aby ho nezjavoval Pán Ježiša Krista. Ale ten démon vedel, že kto je Pán Ježiš. Viete, to on veľmi dobre vedel. Ľudia to nevideli a teraz tam môžeme vidieť, že akí tí ľudia boli zatvrdnutí, akí boli blázni. Démon to videl. Tá zloba, tá temnota to videla. Ale človek to nevidel. Prečo to nevidel? Pretože nebol tej láske, nebol tom zákone lásky, nebol tej pravde, alebo nie, že nebol tom zákone, alebo nebol tej pravde, on nebol tom pravom spojení s Bohom. On si myslel, že slúži Bohu človek, aj vtedy vlastne v starom zákone, ale neslúžil vlastne Bohu. Slúžil vlastne podľa tej svojej spravodlivosti a vlastne to vždycky obracil na seba ten človek, že takto sa slúži Bohu. Viem to podľa toho Pavla, viete, lebo Pavol tiež robil podľa toho zákona, bol veľmi horlivý za ten zákon, proste robil všetké veci, ktoré možno nerobili tam každý jeden človek tam, pretože Pavol, viete, on bol aj farizeus, proste on bol horlivý za tými zákonmi, za tými prikázaniami a tak ďalej. Lenže on to nerobil tak, ako to mal robiť podľa toho slova, ktoré Boh chcel, aby človek robil. A ako to mali? No oni mali mať robiť to s tou láskou všetko. Pretože Boh je láska, Biblia nám ukazuje. A oni tiež, keď čo tam robili podľa toho zákona, tak oni mali vlastne robiť s tou láskou všetko. Viete, už vtedy im Boh hovoril cez svoje zákony o tej láske, keď im dal 5, čo sa týkalo jeho a 5, čo sa týkalo vlastne ľudí. A oni vlastne ani vtedy to nečinili. Viete, ani z toho si nezobrali tú pravdu do svojho srdca a nečinili tú pravdu. Ale činili, viete, oni to možno videli, možno tam mali niekde napísané, neviem presne, čo mali napísané na vode, ale proste to mali tých zvitkov, pretože Pán Ježiš tam prišiel, tak viete, on tam tiež našiel tú stranu Izajáša a čítal, takže to tam museli mať napísané. Ale aj napriek tomu, viete, neobrátiť tú svoj mysel do pravdy. Čo bola pravda? No to, čo ich Boh učil, ohľadom tej lásky, milovať Boha a milovať človeka. No, že oni to nerobili, oni to robili všetko, ak aj robili niečo, tak podľa tej svojej spravodlivosti. Viete, oni to všetko obracali nie, že takto Boh, alebo takto proste podľa tej lásky, ktorú im Boh vlastne ukazoval cez ten zákon, ale urobili to všetko úplne zo seba. To bolo všetko telo. A Boh nenávidí niečo, čo je také telesné, také zlé, to nenávidí. On ide proti telu Boh. My si, viete, veľká myslíme, však Boh má rád moje telo. Áno, on ťa miluje celého. Ale on nemiluje to, čo máš ty v tom tvojom tele, tie tvoje nervy, to všetko to zlo, čo sa rozhoduje proti Bohu. On to nemá, on to nenávidí, pretože to je zlé, pokrytecké, to je démonské. Pretože, viete, to nie je to len toto, čo som teraz povedal, ale to je bláznivé, to je hlúpe. Pretože kto by išiel proti večnom živote? Kto by išiel proti pravde, ak nie blázon, alebo ten, ktorý nemá rozum? Viete to, a to naše telo, ono je tie žiadosti a tie telesné myšlienky, to je všetko bláznivé, to je všetko chore. A Boh, on nás preto učí, že aby sme išli my proti tomu, ale nie sami od seba, ale s tým duchom, ktorému nás on vedie, s ktorým nás chce naplniť, a potom s tým duchom, aby sme išli proti tomu svojmu telu. Aby nepanovalo telo, ale ten duch, ktorý nám on dal. A duch je pravda. Ako sme aj minule o tom hovorí, že on je duch, je život, spravodlivosť, ale on je aj pravda, ten duch. On prináša tebe a mne pravdu. Preto aj my máme byť v Božom slove, lebo to Božie slovo, viete, ono nás premienia, ono nám dáva silu bojovať proti tomu svojmu telu. Bojovať proti všetkému tomu, čomu nás Boh vlastne vyučuje cez svoje slovo. Keď nám hovorí milovať bratov, sestry, to nedokážem ja sám milovať bratov, sestry, to dokáže len on. Tak, že ja to príjmem, a potom, keď sa za to modlím, on vidí tú moju vieru, že proste ja chcem to mať, ja to vlastne chcem robiť, a to sa nedokážem, potom on mi vlastne tom pomôže. Len on potrebuje vidieť tú moju vieru, aby on mohol učiniť podľa tej mojej viery. Aby on mohol odkrepnúť, áno, ty to ozaj myslíš vážne, páči sa. Nech sa páči, už to máš. A ty potom môžeš ísť, pretože ty si sám dotknutý tou láskou, nevysloviteľnou, a ty to potom môžeš nevysloviteľne aj dávať tú lásku. Tej láske vlastne nie je žiadny hnev, že sa môžeš, keď ten brat alebo sestra byť nejaký zlý k tebe, alebo proste ten človek, tak ty nie je hnevom, ale proste ty máš tú nevysloviteľnú lásku v svojom vnútri, v svojom srdci, tak si to nevysloviteľnú lásku sa môžeš zachovávať. Môžeš im odpúšťať hneď,
Hneď tej chvíli môžeš odpúšťať, žehnať, myslí na ňu dobre, alebo na ňu, alebo to je jedno. Ale proste máš túto nevysloviteľnú lásku, ktorú si dostal od svojho Otca, od svojho Boha. Ale to sa nedá prežiť len tak, že ty ideš do Božieho slova a budeš to tam mať ako litéru, alebo ako nejakú modlu, alebo takéto niečo. Pretože takíto boli Izraelci. Oni mali zvitky. Viete, oni mali tú starú zmluvu, toho Izajaša a tak ďalej. Ale viete, ani jeden nebol ten spravodlivý, ako sa oni všetci tam robili. Preto mi to aj Pán Ježiš tam akoby tak vytýka, hovorí, že vy sa všetci robíte spravodlivý, ale jeden nečiníte to, ako máte. Oni to tam Pán Ježiš hovorí takto nejako. Viete, ale on im aj hovorí zároveň to, že vlastne, že oni nemajú Otca Boha, ako oni hovorili, aj majú Otca Diabla, pretože hľadali Ježiša zabiť. Hľadali zabiť toho, ktorý im hovoril nie klamstvo, čo nebolo napísané, ale to, čo bolo napísané, to im hovoril a oni hľadali aj tak napriek tomu zabiť. A čo bolo ešte také zlé, že nevideli to, že proste boli takí slepí, že oni vedeli, že to oni chcú robiť, to závisí. Viete, oni tam napísané, že oni vedeli proste, ale oni mu závideli. A oni vedeli, že Ježiš že neurobil nič zlé. Ale napriek tomu vedome robili mu to, že chceli ho nachytať v reči, ale proste chceli na ňu nejaké úklady robiť, proste na ňu tých diakonov alebo neviem ešte koho, aby ho nachytali niečo, aby mohli vydať na smrť. A potom to aj urobili, pretože naklamali na neho, viete, a bolo napísané to, že to bolo dovolené, takže potom mu to aj urobili, čo chceli. A tam Pán Ježiš ukazuje tú svoju lásku, a ešte lepšie povedané, Boh nebeský Otec, Otec Ježiša Krista, to ukazuje tú lásku ku nám, že pozrite sa, ja toto všetko dopúšťam len kvôli mne, alebo kvôli vám, len aby ste videli tú lásku, ktorú som ja poslal ku vám. A cez toto telo a cez toto môjho syna, cez toto jeho krv, ktorou bude všetko, ako bude trpieť na tom tele, tá krv, ktorá bude tiecť na ňo, to všetko moja láska. Pozrite sa. A toto vlastne my máme si brať ponaučenie, proste si to tak uvedomovať, spozorovať to, prijímať toto. Lebo ja dneska viem o tom hovoriť, že proste, že on, lebo aby sme si nemysleli teraz, čo viem hovoriť, že to, že tá jeho krv, alebo že to jeho telo, že to je len o tom očisťovať sa a že keď verím, tak on mi to všetko odpúšťa tie hriechy, alebo čo. Nie. Každý, kto je dotknutý tou láskou Božou, viete, tá on prestal od hriechu. On sa zastavil a čo sa tá láska ho zastavila a on teraz, tá hrubá čiara je tam, taká veľká hrubá čiara a už teraz proste ide iná čiara. To znamená, tá čiara, to myslím, tú cestu inú. Tam je to, viete, to ťažoba, to trápenie, to jarmo ťažké, to jarne, to viete, tie ťažoby, čo niekedy prežíva človek, keď sa niečo prežíva, alebo, ja neviem, má nejaké trápenie, alebo nejaké proste starosti má, tá proste má na sebe také riadne, proste takú ťažobu. Ale Ježiš urobí takú veľkú čiaru a od tej čiary máš istý proste s tým jarmom, ktoré on ti dal. To ľahké a užitočné, ale to ti len tedy on môže dať, keď ty sa budeš učiť od neho. A čo sa budeš od neho učiť? No to, čo on robil, to, ako on hovoril, to, ako on znášal, to, ako on cez všetko, čo prechádzal, to, ako on trpel, proste na tom tele, viete, tú krv vylial, proste za naše hriechy. Viete, vám poviem, táto Biblia, táto nová zmluva, nehovorím o starej zmluve teraz, stará zmluva je na to, aby bolo pre nás, pre teba a pre mňa, to je výstražný príklad. Ty sa máš z toho ponaučiť, aby si nebol takéhoto srdca. Ale nová zmluva, to je všetko o tej krvi a o tom tele Pána Ježiša Krista. To je všetko o tej láske, ktorú tam Boh ukázal cez svojho syna tam na tom kríži. To je všetko o tej láske. Tam preto tam Boh ukázal, Pán Ježiš nehovoril, že ja som si bol týchto sám učeníkov. Viete to, on Pán Ježiš sa najprv tam modlil. A potom, keď sa domodlil, tak potom išiel napísané a potom si vyvolil tých učeníkov. A najprv sa on modlil, to otec, tá láska, tá pravda, to musela všetko zjaviť Ježišovi Kristovi. A Pán Ježiš potom vyvolil 12 učeníkov, tých apoštolov, tých, ktorí Pán Ježiš vlastne, ktorý mal blízko seba. Viete, cez ktorých všetko robil, rozdával chleby ako? No nie, on išiel Ježiš a rozdával chleby, ale cez svojich učeníkov rozdával chleby. On povedal, choďte, dajte. Viete, on dával učeníkov a učeníci predkladali tým zástupom. A nasytili sa vlastne všetci. A takto isto, viete, my by sme mali byť aj my tak blízkosti živého Boha, a to preto, aby sme mali tú lásku jeho, lebo keď máš jeho lásku, a keď budeš mať tú lásku, keď ti to slovo neotváraš ako nejakú modlu, že to je tvoja modla, ale ty sa musíš stať s tým, čo ťa tam on učí, to vyučovanie, čo tam učí Ježiš. Alebo čo sa týka aj starej zmluvy, tam ten vystražený príklad, ty to všetko musíš takto prijať, ako to tam je písané, a potom to už neznamená to, že ty chodíš do Božieho slova preto, bo ja neviem, aby si bol tým nejaký múdry, alebo niečo, aby bolo z teba. Ty tam chodíš preto, bo to sa ľúbi nebeskému Otcovi.
Ty tam chodíš preto tam, lebo to je tá láska Otcova, že viete, teba tam nútiť, preto aby si ho viacej, proste, aby si to pripomínal, to jeho slovo. Aby si nezabudol to učenie, ktorým sa ťa on dotkol a ktoré to je také dobré pre teba a ktoré ťa vedie bezpečne až do večného života, až do konca. Až do toho príchodu slávneho veľkého dňa Pána Ježiša Krista. A ty preto potom ideš do toho Božieho slova. Ty tam už potom nejdeš, aby si bol ty, ako veľakrát počujeme, aby si bol ty múdry, alebo neviem aký, neviem čo. Ty tam ideš preto, aby si vlastne to pochopil, aby si ešte viacej bol s Bohom. Aby si ešte viacej bol také jeho blízkosti, aby si za čokoľvek ho poprosíš Otca, aby ti to dal. Nie, že zle, lebo ty keď to pochopíš a keď sa budeš modliť a Boh ti to dá, tak to preto On ti dá čokoľvek, ako sa ty modlíš, preto, bo ty si pochopil to, za čo sa máš tým modliť, čo je to dôležité, čo nie je dôležité, čo je to pravdivé, čo nie je pravdivé, čo je pokrytecké, čo nie je pokrytecké. Ty si to pochopil a keď sa modlíš podľa tohoto, tam ti to dá. A nie, že to dá hociako. On je veľmi prudký, on ti to dá veľmi prudko, že to bude, fú, to bude hneď. Ja nemyslím, že hneď, že proste to bude také prudké, že proste to príde. Viete to, za čo sa tým modlíš. Ale to len tedy, keď ty to pochopíš, toho Otca nebeského. Keď ty si to uvedomíš, že tvoj Otec je, on chce bývať v tebe. On chce byť všade okolo teba. On chce milovať všade okolo teba. Prečo? No proste len pre jediný dôvod, aj bol oslavený. Preto si tu, preto ja žijem, preto ty žiješ, len pre jediný dôvod. Aj bol on oslavený. Aby tá jeho sláva tu bola na všetko. Preto nebeský Otec tamtomu faraónovi dovolil, aby tam bol taký, aký bol. Pretože Boh sa chcel cez neho osláviť. Preto Boh dovolil diablu, aby takto vlastne bol, ako bol. Alebo aby robil to, čo robil, pretože on sa chce osláviť cez to. On ho chce zahambiť. Viete, ale ako môže zahambiť, viete, keď diablo vie ešte ako ľudia niektorí, im sa páčia tie skutky, ktoré nekonajú mene Páne, však, ktoré nekonajú tom, že aj bol oslavený nebeský Otec, ale vo takej svojej sláve, takej svojej píche konajú. Diablo. Alebo vlastne robia vlastne zlé veci, napríklad sú alkoholizme, bitka, v nervoch, hnevoch, proste tam je cudzoložstvo, smilstvo, nevera a neviem ešte, aké zlé veci sú medzi nimi, ale im sa to ľúbi. Pretože diabol si ich takto vycvičil a oni sa učia od diabla. Oni sú učeníci zase diablovi. Preto, viete, musí byť veľmi výrazné na cirkvi, že aby, alebo veľmi výrazné znamená to, že musí byť proste riadne tam ukázané, že toto je cirkev Ježiša Krista, alebo toto je učenie Ježiša Krista. To musí byť zvýraznené, že toto je učenie Ježiša Krista, toto nie je učenie Ježiša Krista. A prečo je učenie Ježiša Krista? No preto, lebo sa učí tak, ako Ježiš učí, ako aký bol Ježiš, tak taký je on. On znáša aj zle, proste prestal od hriechu, to znamená, že chodí v láske, podial tú lásku, chodí o tej láske. Ako chodí tej láske? No on nepreklína, on začína žehnať, no on sa nejde byť, on znáša. On proste robí to, čo Pán Ježiš robil. A vtedy tam je zjavené, že toto je učenie Ježiša Krista, ale ten, ktorý má nervy a preklína, a proste už to vidíš podľa toho srdca, čo vychádza z toho jeho srdca, viete, tak toto je jeho poklad, to je jeho prekliatie, a takže to znamená, že nie je učenie Ježiša Krista. To znamená, že učeník diablov. Dneska som mal takú milosť, nebeský Otec mi ju dal, pretože som sa ráno modlil za to. A tak dneska som skoro 2 hodiny kázal tam, aj svedectvo som hovoril môjmu kolegovi, tak ten, ktorý je taký veľmi taký rýchly do zlého, tak som mu tak hovoril svedectvo, som ma pýtal, že tak prečo, že ja chodím za Pána Ježiša Krista, že prečo to tak beriem vážne a že to je, že nie je dobré, že takto vlastne robím, ako to robím, že z toho vierovať a že sa prečo idem zaočkovať a tak. A takéto veci sa ma povypilo stále a ja mu hovorím, vieš čo, ale mám o tomto všetkom pokoj. Tým, ako ja nasledujem, ja mám tým pokoj, to, ako mám ja vieru, mám toho pokoj, to, že zatiaľ nie som zaočkovaný, to mám pokoj, proste ja mám všetkom pokoj. Ale keby som sa mal zaočkovať, tak sa dám zaočkovať, ale to, v prvom rade ja musím mať vlastne ten pokoj, ten nie svoj pokoj, že ja neviem, že mám, neviem, auta, alebo majetky, poli, alebo niečo, a teraz z toho mám pokoj, pretože z toho má človek niekedy pokoj, ale ja mám pokoj taký Boží, že proste ja viem, že toto je Boží pokoj. Proste ten pokoj, taký víťazný pokoj, že ja viem, že aha, koľko veci sa mi tak hrnie, robota, toto, ale ja mám stále ten pokoj v srdci. Viete, ale ja, keď som mu takto to hovoril, tak som ho pýtal potom, že na to svedectvo, no a že ako si sa dostal k tomuto. A tak som potom povedal o to moje svedectvo, ale na začiatku som hovoril pred tým svedectvom, vieš čo, ale hovorím, to by bolo tak nadlho, a že to by som musel, že hovoriť, že dlho.
A on hovoril, lebo sme nakladali také drevo, som sedel tak na takom vysokom zdvižnom vozíku vedľa neho a som zaznačoval do zošita také čísla, čo bolo napísané na tých doskách. A tak som začal tam hovoriť, začal som tam od začiatku, ako vlastne všetko vlastne ako to bolo a som skončil. A potom on hovoril, keď som teda to všetko hovoril a on potom teda zostal ticho, sa tak usmial na mňa, pozrel sa na mňa a hovoril mi, že ako si teraz rozprával, že toto svedectvo, tak mne teraz vlastne pripomenulo sa, nepovedal, že Boh mu to pripomenul, alebo že Svätý Duch mu to ukázal, alebo pripomenul, ale povedal, že on vlastne na to, že teda vlastne Boh mu to pripomenul, že na to tak, no že na to prišiel, že on mal takéto niečo vlastne ako ja, že to nemal také, že ako som to mal, ako som to ja hovoril, viete, to moje svedectvo, mal iné, a to také, že on bol proste s jedným mužom, viete, boli, no proste boli blízkosti cintorína. A vlastne ako boli pri tom cintoríne blízko, vlastne neviem čo tam robili, čo tam fajčili alebo čo, ale proste tam boli blízko z toho cintorína, tak začali vnímať okolo seba, nie hneď, ale po nejakej chvíľke, viete, keď proste sa tam rozprávali, neviem o čom, nejaké vecia, neodprávali sa tam, viete, o múlu alebo čo, proste boli mladí a jeden aj druhý, rozprávali sa tam o normálnych veci. A začali vnímať, viete, ešte to musím povedať, neboli vnúti cintoríne, ale proste boli blízko si cintorína. Ale začali potom vnímať, že proste tam je niečo zlé vedľa nich. Oni to nevedeli, nevideli, tak hovorím to, ako on teraz hovoril. On to nevidel, ani nevedel, čo to sa robí, proste nevedel nič, on len vedel, že Boh to tam vlastne je. Nejaké, vedel, že to nie je dobré, ale že to je vlastne veľmi zlé. Ale potom, keď to začali zaregistrovať, najprv jeden, potom druhý, tak začali vlastne utekať. Viete, začali utekať do takého, také budovy, a vlastne tam sa zamkli, a potom vlastne ten, to, no to zlo vlastne nevošlo ku ním. Ale proste, oni sa vlastne zamkli a vlastne tam boli. Ale vlastne tam si uvedomil aj jeden, vlastne aj druhý, že vlastne, že tá smrkna vlastne na nich číhala a že vlastne chcela zabiť. A toto vlastne mi on povedal. A ja som mu to potom vlastne povedal, neviem, prečo som mu to tak povedal, neviem, možno som zle povedal, neviem, prečo som sa to aj modlil, neviem, prečo som mu tak povedal, ale mi to tak prišlo, alebo mi to tak lepšie vyletelo z úst von, že možno som to mal preto, aby si hľadal Pána Ježiša Krista. Preto na teba tak akoby, že si tak zavnímal tú smrť, alebo to zlo, tú temnotu, možno si to mal také podobné ako ja, aby si mohol hľadať Ježiša Krista, aby ti mohol dať svoj život, aby si mohol byť zachránený, vytrhnúť to, pretože teraz v takom, čo si teraz, tak nebudeš zachránený, nevôjdeš vlastne do kráľovstva Božieho, proste nebudeš zanechaný tu, tak tomu som o tom nejako hovoril, nie boli to také detaily, aby som vám tu nehovoril stále na tomto, lebo chcem ísť do toho slova, ale toto som vlastne hovoril a on presne, viete čo povedal? Že toto si aj ja myslím, že teraz mi to tak, že dochádza, že toto si aj ja myslím, že práve preto, že si aj tu, že teraz mi to hovoríš a že mi to bolo vlastne aj pripomenuté. Že vlastne, že ho tam volal, tam viete na načiatku, že už nie, že teraz iba, keď som v tej robote ja, ale už tam na načiatku volal Ježiš, viete, že on na to zabudol. On na to zabudol, že pred niekoľkými rokmi, viete, bolo toho veľa rokov, neviem koľko povedal asi 10 alebo neviem koľko aj viac, neviem presne koľko povedal, ale proste, že veľa rokov a že on na to už zabudol, viete. A on je také svojej tej múdrosti a on si nedá vlastne akoby, že toto je klamstvo, alebo toto je, on proste povie hneď na rovinu človekovi, viete, že to takto není alebo čo. Ale on to pochopil, som videl na ňu, že on to pochopil, že Ježíš ho tam na začiatku volal. A viete, keby ste ho potom videli, viete, tam ho naštvali takí tí kolegovia iní. A on, ja som si tak všimol na ňu, že on sa tam ani už bál na ňu zautočiť, pretože on je taký prchký, viete, toho hnevu. Viete, keď vlastne mu čo povie, tak on vie veľmi tak vyletieť, niekedy nepovie nadávku, ale proste vyletieť na toho človeka, proste tak prudko na toho človeka. A teraz, ako sme sa dorozprávali, viete, ako sme už skončili vlastne ten rozhovor, viete, tak no, ja som videl akoby taký strach, bol celý červený, a vlastne celý ako taký, ako takú bázeň keby mal. Viete, že aby sa že nerozčúval a že donervoval a toto, lebo ja som vysvetoval, že toto nemá vlastne toto Boh. Že takéto, že tie, no čo vlastne čo mám on, ale že toto, za týmto stojí Boh. A potom sa pýtal, no a za čím, že tie stojí to? Hovorím to znášanie, že znášam dobre aj zle. A potom som hovoril o sebe, nemohol som hovoriť ani o kom, veď som hovoril iba o sebe. Že aha, povie sa, že Boh mi dáva toto, jeho to dedičstvo, on mi dáva toto zdediť. Ja toto mám, ja toto vlastním, že ja môžem znášať aj takéto veci. A on keď to počul, vieš čo, ja nemôžem takéto, či toto robiť, proste, že ja som tu na že no taký ten hlavný a že ja musím povedať to slovo im tak tvrdo, pretože aby ho poslúchal. Vieš, ale viete, a ja som mu hovoril aj o tomto,
že nie takto ťa budú poslúchať, že zo srdca, tak ťa budú poslúchať iba povrchne a popytom ťa budú znútra ohovať a preklínať a potom nie, že ty budeš ten, ktorý budeš princieť dobre, že budeš si niečo naučiť, ale proste ich naučíš len jedno, aby ešte viac nenávideli teba. Pretože oni ti môžu odpovedať niečo, možno podľa tvojho slova, ale ten, to srdce, ak nemajú Pána Ježiša Krista, ono bude stále proti teba. Že on to musí robiť s Pánom Ježišom Kristom, také jeho duchu. Takto som mu to nejako vysvetoval, ale ja vám to preto hovorím, pretože na ňu strach dovie. Ukazoval mi, ako mu sa postavili všetky chlpy na rukách, viete, na sebe, že proste, ako keby sa o tom, viete, hovorili. A on, ja som sa pýtal, že vlastne, že ti má strach? Hovorili, že nie, že nemá strach. A ukazoval mi tam, no, tie svoje ruky, že ako mu chlpy stoja zo všetkého a tak. Ja vám toto nehovorím preto, lebo sa smejem z toho, viete, čo mi on hovoril, ale ja som vedel, čo mu hovoril. Viete, pretože ja som mu aj uveril. On nie je, viete, učenie Ježiša, ale ja mu verím to, čo on prežil, pretože ja som to tiež, nie je tak, ako to mal on, ja som mal ináč, ale proste som vedel tiež, že vedľa mňa nejaká temnota. Takže ja som to vnímal. Viete, ja som to spozoroval, to zlo, tých zlých duchov. Viete, ja som to spozoroval, nič som ich videl, ako teraz vás, ale proste som to spozoroval tak, proste to bol strach. Viete, a to bolo také, že tých duchov, ja to bolo vidno, že ťa chce to zabiť. A to nebolo nič dobré, to bolo veľmi zlé pre mňa. Viete, ja som nemohol spávať, nemohol som ani jesť, ani piť. A viete, že keď nejete, nepijete, tak bol ste taký nervózny, slabý. Do toho ešte keď nespíte. Viete, som bol taký slabý, nejete, ste videli môj občiansky preukaz. To bolo v tej čase, ak by ste tam videli ten občiansky, tam som zarastený. Ale proste vlastne mám také, ako keby som z elektriky prišiel von. Viete, proste fúzy, proste som bol potom neupravený. A to bolo v tom čase. Viete, keď sa pozrám na tú fotku, viete, na tom občianskom, hovorím, no pani Išu, že toto proste také, že to bolo riadne vlastne, bolo čo. A to mi tak, to ten občiansky preukaz, keď ja idem vlastne do roboty, aké tam vedúci, čo potrebuje, ukážem mu ten preukaz, viete, tam sa nepoznám tú fotku, ale keď si ju tak vidíte, tak ja pozriem, tak to vždycky tak pripomeniem, že pane, fú, toto už nikdy, ja už len tvoju lásku chcem vnímať, cítiť, a to tvoje príjemné, to tvoju silu chcem vlastne cítiť a vnímať, to tvoju dobrú vôň, to tvoje slovo. Viete, ale to ma tak chráni, že vieš, aké toto hnusné, pamätá si? Preč od toho? Preč? A ja vám preto aj niekedy tak hovorím, aby ste si nemysleli niekedy, že to vám hovorím, že to tak chcem ja, ale preto, lebo ja keď sa tak modlím, viete, za slovo, že pani Šu, že ja, vieš dobre, že pani, ja neviem kázať, ty si ma sem ja dal, ja neviem ani ako. A tak mi prosím ťa, daj také slovo, také dobré, pani Šu. Ale potom niekedy, nie stále, a potom niekedy nebeskujete mi dal také slovo, viete, že proste niekedy mám aj pri zlasovaniach taký strach, takú bázeň, že teraz, ale vieš, ale teraz to, teraz nemusím, proste bude to ťažké hovoriť to, ale nielen hovoriť, ale proste byť tom, tam, kde vlastne to mám hovoriť, to slovo Božie. A niekedy mám takú bázeň, hovorím, oče, že toto chceš, a potom sa zase pomodlím, oče, hovorím, môžem to aj tak jemnejšie tak povedať, alebo povedať tam to, radšej to moje, také svedectvo tam dať, namiesto toho tvrdého, takého toho slova. Ja viem, že toto, ale s tým môjim svedectvom, takto mi to povedať, s tým môjim svedectvom. A potom ho prosím o milosť, aby mi dal takú milosť, takto mi to povedať, takto, si ste také svedectva, preto vám to hovorím väčšinou svedectva, aby som nemusel tak, viete, vám to tak povedať, ako mi to dal Pán pochopiť, lebo proste ja viem, že to je také tvrdé. A Ja vám to vlastne preto hovorím, pretože viete, niekedy mňa tak nebeský otec vyučuje, je len dobre mať takú bázeň pred nebeským otcom. Je len dobre, keď on nám hovorí a niekedy nás kará cez to svoje slovo. Pretože ty sa nemusíš trápiť už viacej nad tým zem. Ty už proste môžeš byť vyslobodený, môžeš ísť proste prestať do toho zla, môžeš ísť proste ináč. Tak dobre vlastne môžeš pokračovať v tom nasledovaní Pána Ježiša Krista. Proste môžeš všetkom, čom si, tej smrti, ak si myslíš, že si v živote, tak nie si v živote, ak ty neučíš od Ježiša Krista. Ak nemáš ten život toho ducha Kristova. A to máš tak, to nie je, že to máš tak, že povieš, že ja som učenie Ježiša Krista. To vtedy môžeš vedieť, že si učenie Ježiša Krista, keď tie jeho slova, tie slova Pána Ježiša Krista stávajú v tebe a ty za čokoľvek sa budeš modliť, tebe to Boh dá. Za čo sa budeš modliť? No za bratov, za sestry. Nie za seba. Za nich sa musíš modliť, za nich musíš bojovať. Za koho ďalšieho? No za tých hriešnikov, za tých nie za hriešnikov, za tých tvojich nepriateľov. Pretože oni sú preto hriešnici, pretože sú nepriateľi. A ty sa máš modliť za tých nepriateľov. A tedy sa ukazuje, či sa ty učíš od Ježiša, či máš to jeho slovo pevne vo svojom srdci, či ho tam zakročil, tam proste ty ho tam máš alebo nemáš. A tedy sa ukazuje, no si učeník alebo nie si učeník.
Viete, lebo pretože sú mnoho učeníkov. Sú aj takí učeníci, aj takí učeníci, ale málo ktorý je ten, ktorý zostáva v Ježišovi Kristovi a Pán Ježiš v ňom. Málo ktorý je ten, ktorý je ten, ktorý má ten kontakt, viete, s tým slovom a zároveň vlastne s tým Otcom. Čiže proste tom spojení, ako nás Pán Ježiš učuje. A už opomím Božie slovo, prepáčte, som to takto hovoril. 6. kapitola, ja vám tam chcem prečítať od toho 53. verša. A Ježiš im povedal, amen, amen vám hovorím, že ak nepijete jesť tela Syna človeka a piť jeho krvi, nemáte v sebe života. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho skriesím posledný deň, lebo moje telo je pravdivý pokrm a moja krv pravdivý nápoj. Ten, kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal ten živý Otec a ako ja žijem skrze Otca, tak i ten, kto mňa je, bude žiť skrze mňa. To je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, nejako čo vaši otcovia jedli manu a pomreli. Ten, kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Amen. Viete, tam potom je spomenutý aj staré zmluvy, viete, čo jedli tí Izraeliti mužovia, aj, no, aj tí ženy, aj všetci, čo tam vlastne jedli ten chlieb a vlastne tam potom pomreli. Daj Bože, pretože boli, nie že pomreli od toho chleba, čo im Boh dával, ale oni pomreli, preto mali pyšné srdce. A viete, aké pyšné srdce? To je voľom také tučné srdce. A ten, viete, tam, kde sa to naplňa, tak ak dále, oni viete, oni chceli jesť, tak oni dávali jesť. Len potom bolo to, že oni chceli jesť, to sa potom naplnilo nielen s tým jedlom, ale s tými hriechami, s tou neposlušnosťou. A viete, keď Boh to nemá vieru v lásku Kristovu, nemá vieru v tom Božom slove, tak to Boho nevidí. Pretože ten človek, viete, on sa zakrýl a Boh ho prestáva vidieť. Nie, že by on nevidel, že doslova, že on nevidí, ale proste ten človek si takú hrádzu hriechov vybuduje, že proste Boh, on nemá s hriechom nič spoločné. Viete, viem to preto, pretože nemôžete spojiť svetlo s tmou. To sa nedá. Raz, kde je svetlo, tam je svetlo a tam, kde je tma, tam je tma. Tam není to, že tam je aj tma, aj svetlo a tam je to polovička na polovičku. To tak neexistuje, to tak není. To takto nefunguje. Funguje to tak, že kde je svetlo, tam je svetlo a tam bude svetlo a tam, kde je tma, tak tam je tma. Ale tma nemôže nikdy pohltiť svetlo, ale svetlo môže proste zničiť tmu. Viete, to je tá sila nebeského Otca, že viete, že jeho nikto nemôže zastaviť. On čo chce, to urobí. Chcel stvoriť človeka, ono stvoril človeka. Chcel stvoriť zvieratá, stvoril zvieratá. Chcel urobiť túto zem, urobil túto zem. Chcel vyhnať diabla, vyhnal ho. Chcel poraziť faraóna, porazil faraóna. Chcel mať učeníkov, chcel mať tých apoštolov, mal apoštolov. Nikto mu to nezabránil. Ani hriech mu to nezabránil. A on nebeský Otec, čo chce, on to urobí. Lenže aj ty musíš ukázať to svoje srdce. Aj ty musíš ukázať to, že ako je tu napísané, tu je to napísané, že kto bude jesť tela Syna človeka a piť jeho krv, a piť jeho krvi, počkajte, lebo moje telo je pravdivý pokrm a moja krv pravdivý nápoj. Ten, kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Tu je ten, kto je moje telo a pije moju krv. A to jesť znamená, podľa toho, som tu ja luštil, to znamená prijímať. Viete, keď jete, tá voľa, čo vy prijímate do sebe. No, proste to nemáte, že jesť, že to zjesť a že to ide pomimo. Keď niečo zješ, tak to znamená, že to prijímaš. A prijímaš to, proste to ide do teba. A takto nám to aj tak Pán hovorí, že ten, kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. To znamená, to jeho telo, viete, na inom mysli napísali, že to jeho telo, viete, že to je chlieb života. Alebo ešte lepšie povedať, to je slovo, viete, to jeho telo, to bolo slovo, pretože ako tam, čo som vám povedal na začiatku, to je na ten úvod, že na počiatku bolo slovo. A to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Že všetko postalo skrze neho a bez neho nepostalo nič z toho, čo postalo. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí a to svetlo svietilo, ktoré tmavo nezadržalo. Viete, a toto bol Pán Ježiš. Toto bol Pán Ježiš. Od nebeského Otca prišiel a toto nám on zjavil, toto nám ukazuje. A tak aj tu nám hovorí, že ten, kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ten, viete, ktorý prijíma toto, to je jeho slovo. Potom pije tú jeho krv, to viete, čo to znamená? No to je tiež to jeho slovo, to je tá jeho nová zmluva, tá krv. To je to, čo on Ježiš učí. Viete, to je to, že ako som vám povedal, ak si pamätáte, on bol na tom kríži. Viete, tam to telo, viete, tam nebolo bez ako by som povedal, bez bolesti. Ale to telo tam okúšalo bolesť.
Viete, a tá krv len tekla, tá krv len tak, ona tá krv tekla preto, pretože on to, tá krv musela tiec, pretože to je nová zmluva. Bez krvi neby nebola nová zmluva. Viete, bez toho, aby jemu tiekla krv, Ježišova Kristova krv, keby netiekla, žiadna nová zmluva by nebola. Ale vďaka tomu, že je tá krv, viete, že tam bola tá krv, Pána, že keď tiekla tá sveta, spravodlivá krv, tak vďaka tomu je tá vlastne tá nová zmluva, pretože nemáme odpustenie hriechov, nemáme odpustenie, viete, tej jeho krvi, tam je veľká sila, veľká moc. Tam hovorí, tam som to, čo je Matúšovom evanjeliu napísané, môžeme sa to aj otvoriť. Neviem, kde to je teraz presne napísané, ale proste v Biblii je napísané vlastne o tej krvi, že proste tam hovorí, neviem už vlastne kto to tam hovorí, ale proste v Biblii je napísané, že vlastne v jeho krvi máme odpustené všetky svoje hriechy a viny. Aj o Novej zmluve sa tam hovorí, že tá krv vlastne, no vlastne, že na to vlastne bola, aby nám vlastne bolo odpustené. A vlastne aj Pán Ježiš preto na to, na ten kríž vlastne išiel, pretože keby tam nešiel na ten kríž, tak to jeho telo by netrpelo. Viete, alebo to jeho telo by nebolo vlastne, nesplňalo by to, čo vlastne bolo napísané ešte v prorokoch. Ale on toto všetko musel naplniť, pretože to tak bolo napísané, to bola Otcova vôľa. Pán Ježiš vedel, aká je Otcova vôľa. Pretože bolo nejako napísané, on medzi už to kúkal Otec a ja som ten, ktorý tomu idem naplniť. Ja to naplním. A viete, on sa rozhodol, lebo on vedel všetko, čo ako to všetko skončí. On vedel, že on bude ukrižovaný, on vedel, že stane z mŕtvych, on vedel, že mu aj krv bude tiec, on vedel, prečo to musí urobiť. Viete, to nebolo, ako si sa to povedal, tak ináč. Že to nebolo ani hlavné, to bolo tiež tak, že dôležité je to, ten jeho začiatok, ale ten jeho koniec, že on to už všetko zvládol a spečatil to tam na tom kríži. On dokonal. Preto podal tam na tom kríži, je dokonalé. Ja som to niesol, ja som to vydržal a ja som to naplnil. A ešte aj naplnil. Viete, preto to aj podal Pán, že je dokonalé. Aj to sa vlastne naplnili písma prorokov, čo tam hovorí, čo týka žalmu a tak ďalej. Tak aj to tam vlastne sa naplnilo. A vlastne Pán Ježiš to naplnil. Ja vám to preto hovorím, pretože tá nová zmluva, ona má byť o tom, že Pán Ježiš takto preto učí, pretože on ti odpúšťa tvoje hriechy a chce ti dať iného ducha a iný život. A to znamená, ty ho môžeš mať tedy, keď ty to príjmeš. Proste si tom Božom slovo, tam sú hovorené, tam je hovorené tá, o tom, Pán Ježiš tam hovorí o tom, čo je múdrosť Božia. A on ti to vlastne dáva, tú múdrosť Božiu, Pán Ježiš. On ti dáva to, čo vlastne má Otec, čo Otec vlastní, čo vlastne on má v záľube, tá on to tam dáva, Pán Ježiš, sa svoje učenie, čo tam hovorí vlastne chudobným duchom. A všetky učenia, čo sú tam až aj tu, toto Jánovi, aj apoštoloch, to vlastne celé tieto nové zmluve. On ťa tam dáva, to je ten nový tvoj život, ktorý máš ty teraz žiť. V tejto dobe, v tomto čase, máš toto ty mať teraz tvojho slovo a máš ho teraz ty žiť a tiež máš sa riadiť podľa neho, máš ho naplňať a máš sa ľúbiť nebeskému Otcovi. Lebo keď sa ti ľúbiš nebeskému Otcovi, Boh sa k tebe prizná. Ako tým učeníkom, boli by ty za Pána Krista, ale oni vyšli z tej bitky potešení. Proste mali tú radosť. Nemali radosť telesnú do sveta, ale mali radosť, ktorú mal Boh z nich. Viete, oni prežívali len to, čo Boh prežíva tej chvíli. Viete, oni mali tú jeho radosť. A tá jeho radosť potom bola tá ich sila, že oni boli radosní, že boli učení za hodní byť, viete, zbytí pre meno Pána Krista. Viete, a my takisto, keď sme v tých búrkach, súženiach, a keď sme v tých búrkach, súženiach, tak hovoríme, a že teraz Pán Ježiš sa nepostará, alebo že teraz ma nepočuje, že keď sa modlím, tak vlastne nič sa nedeje, alebo takéto niečo. Viete, my sa nevieme predstaviť tá modlitba, ako ona veľmi pôsobí. Viete, tá modlitba má takú moc, že nič iné na svete, nič iné, ani to nemá nikto, ani temnota takú moc nemá, čo vyjde pred nebeského Otca, ako tá modlitba, keď si ty na kolenách a tam plačeš, si pokorný a proste sa modlíš tú moc nebeskému. To nikto nemá takú moc, že vyjde až do toho predivného, tam, kde je vlastne Boh, tam pri ten trón jeho a tam vlastne príde tá modlitba. Takúto moc nemá nikto, len ten, ktorý je na kolenách, ktorý tam je plačúci a ktorý sa modlí nebeskému Otcu. Tam nemá prístup nikto, len tá tvoja modlitba, ktorá je taká pokorná, ktorá je taká proste taká zdrtená, taká, že ozaj, že iba nebeské môcť môže toto, iba on vlá, čo môže urobiť. A on keď takéto nebeské otec niečo uvidí, tu viete to pokorné, on všetko nehá tak, všetko, čo má na nebi, všetko, čo proste všetko okolo seba, čo je, on to všetko nehá tak a on sa postaví a pozrie si vlastne tú modlitbu a pozrie na toho človeka, no kto je to ten, tá viera, ktorá tak vonia. Čo je to tá pokora, ktorá mi tak rozhodňáva moje vnútro, mňa celého?
Má tak, takú vôňu mi to prináša, proste cíti nebeský otec. A to len vtedy on toto vná, vtedy ju proste aj odpovie, alebo ti to dá aj prežiť a proste sa ťa dotkne. Proste ty vieš, že Boh ťa načúva, že vlastne, že proste ty to vnímaš, to čo Boh vníma tej chvíli. Ale ak ty vnímaš a proste Boh a teda nepočuje, alebo Boh nič nerobí, to preto, lebo ty nič nerobíš. To preto, lebo ty nič nevnímaš toho Božieho slova, keď Boh ti hovorí, choď do Božieho slova, ale počúvaj kázeň. A ty tam, ty nechceš vnímať, ty nechceš tam počúvať, ty sa nechceš po to riadiť, to je jasné, či ako ty robíš tým ľuďom, alebo ako ty robíš, potom aj Boh bude robiť tebe. To neznamená, že on bude neverný, on bude stále ti verný, on stále bude ťa chcieť zachrániť a ľúbiť a milovať a túžiť, aby si bol zachránený a večnom živote. On toto stále bude takýto, lenže ty si musíš uvedomiť, že vlastne tá modlitba, že ako predstupuje pre toho nebeského Otca, akom postoji si ty. Alebo akom srdci tej chvíli si takom poničenom pokornom, že nemyslíš na tamtoho zle, alebo nemáš také myšlienky na toho, na tamtú, alebo čo. Ale ty máš všetko odpustené, všetky tie hriechy, proste všetko ty odpúšťaš tých ľudí a ty sa modlíš, proste ty si tým čistým srdcom. Ako vieš, že si čistým srdcom, že proste ty máš v tej chvíli na nikoho obrátenú mysel, len na to, aby si bol ty s Bohom. Ale na to, aby si ťa Boh dotkal, aby bol On s tebou. Aby si bol ten jeho prítomnosť, aby si bol s ním. A proste, aby si bol v tom spojení s ním. A keď toto takto má, a modlí sa s tým čistým srdcom, vtedy uvidíš Boha. Lebo je napísané, Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený syn, ktorý je len otcovom, on vám vysvetlil. To znamená, že ty, keď budeš mať čisté srdce, Boh ti ukáže na svojho syna, čo on ti hovorí. A v tej chvíli sa ty máš modliť za tých nepriateľov a vlastne za tých ľudí, ktorí ti vlastne Boh bude ukazovať, alebo ktorý ti ukáže, za ktorý sa máš modliť. Možno ti neublížili, ale Boh ti ich dá, aby si sa ty za ním modlil. Ale vlastne toto slovo znamená to, že prijať. Viete, nie je prijať hociako. Viete, Pán Ježiš išiel na ten kríž, nie je hociako. Nie je hociako, tam tá jeho krv tiekla. Ja som sa myslel, že to aj minule hovoril, ale to bolo ešte pre nás, aby my tomu tak pochopili tak konečne a zastavili sa na tej ceste. Nie na ceste Ježiša Krista, že ideme správne, ale ak ideme tak akoby, poviem to tak schválne, málo za Pána Kristom a vieme, že to je, že ešte viac sa dá ísť za ním, tak sa máme zastaviť a povedať si, no ja idem do toho slova jeho viacej, ja si ho tam viacej idem vlívať do toho slova, to jeho slovo, to jeho učenie, idem to viacej, ja idem vyznávať nad sebou toto jeho slovo. Napríklad teraz tu je napísané, tento je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. A teraz keď ja si to uvedomujem, čo to pre mňa znamená, to že jesť jeho telo a piť jeho krv, čo to pre mňa znamená, no všetko to pre mňa znamená. Lebo keby nebolo to jeho telo a keby nebola tá jeho krv, no tak ja by som teraz nemohol žiť tak, ako žijem v tom pokoji, v tom mieri s Bohom. To, že ja mám pokoj, blížiš sa k nemu. Ja môžem mu slúžiť, ja mám čisté svedomie. Proste mám pokoj na svojej duši. Moja duša sa nebojí, proste sa nelakám ničom. Pretože on to volá, čo robí. A to len preto, lebo ja verím tu jeho telo a tu jeho krv, čo on pre mňa dokázal urobiť. Ako on sa rozhodol pre mňa, Pán Ježiš. Viete, to jeho telo, viete, on mal tiež telo ako my, on nebol robot, viete, Pán Ježiš, on nebol, neviem, aký inakší, on bol proste tiež takou ako my, dostal také isté telo ako aj ty a ja. Viete, on bol tiež také slabosti tohto tela, ako aj ty a ja. Lenže on sa rozhodol, ja to idem robiť, ja to idem naplňať, pretože za týmto ma čaká sláva, večná tiež slávy. Pavol apoštol potom hovorí, že teraz je slúženia kratučké, nie sú ani hodné prílet v budúcej sláve, ktorá má byť zjavená nad nami. Nad nami, teraz tieto trápenia, viete, to nie sú ani hodné prírovnať tomu, čo má byť zjavené nad tebou a nado mnou, tá sláva, obrovská tiež slávy, tam je napísané. A toto presne takto, preto hovoril Pavol takto, pretože takto to mal aj Pán Ježiš. On vedel, že keď toto všetko sa s ním dialo, čo ako chceli klamať, aké to bolo ťažké. Viete, my keď sa na to pozeráme, tam môžeme vidieť, že toto by nikto nevydržal. Tej pokore a tom duchu, to by nikto nezachoval ten pokoj v sebe a tú vernosť Otcovi, tak ako Pán Ježiš, takých tlakov, ako bol on. To by nikto nedokázal. Ale on to dokázal. Lebo on bol taký rozhodnutý, že to také rozhodnutie on to tomu, to, tá láska môže urobiť. Viete, to je tá láska, môže dať ten rozkaz, ale to urobí, tá láska. Ale nič iné, len tá láska. Pretože to nikto nedokáže, len láska to dokáže. A ja vlastne preto tak tomu tak pozbudím. Viete, keď aj tu nám sa to nám hovorí apoštol Ján. Viete, ten najmladší nám to hovorí. A tomu najmladšiemu to bolo takto ukázané. Viete, že aké to je dôležité, pretože on
Podľa toho, ako som to ja čítal, on bol pri tom kríži. Viete, to Jan, on bol tam s tou matkou jeho. A potom on, Pán Ježiš, hovorí, že hľa toto je tvoja matka a hľa toto tvoj syn. Viete, a Pán Ježiš potom povedal Jánovi a ešte aj tej svojej matke, podľa teba. Viete, a toto takto bolo ukázané Jánovi. A tento Ján, viete, on bol mladý, proste bol najmladší z tých učeníkov. A tam je napísané aj na iných miestach, že on bol opretý o hrudi Ježiša Krista. Viete, ty teraz sa nemôžeš opäť o Ježiša Krista. Ty teraz nemôžeš chytiť Ježiša Krista, to sa nedá. To je úplnosť, to nie je dobré. Ty teraz môžeš uchopiť večný život. Ty ho môžeš uchopiť tak, keď ty zoberieš to slovo do svojho srdca a vtedy máš v sebe Ježiša. Vtedy nie povieš, že sa ho chytíš, alebo že ho držíš v rukách, to sa nedá chytiť, pretože máme tu ducha pravdy a duch pravdy sa nedá chytiť do ruky, ale len uchopiť do svojho srdca, uchopiť to tvojho myslou, keď sa sústríš to svým všetkým, čo máš v sebe, sústríš sa na jeho slovo. Vtedy sa dá uchopiť vlastne to je ten večný život. Ale bez toho sa to nedá. A ja vlastne proste vám tak upriamím na toto, že toto jeho telo, toto jeho krv. Pretože aj tvoje telo je bolestia, keď prechádzaš nejakými súženiami, keď máš nejaké problémy, niekto ťa urazil, alebo ja neviem, proste niekto ti povedal nejaké slovo, ktoré ťa chce vyprovokovať. A teraz ty, ak nevieš, alebo ak si neokúsil to, čo Ježiš okúšal, no tak potom ty to nedáš. Teba urazí hocičo, teba nahnevá hocičo, teba vyprovokuje hocičo, čo je to isté, ale proste ty to nezvládneš, ale ty to máš zvládať. Pretože Pán Ježiš to zvládal, lebo bol v tej láske. A ty nie si v tej láske a preto to nezvládaš a preto by si mal čo robiť. Čo musíš urobiť? Vrátiť sa na začiatok a pozrieť sa tam, čo Ježiš hovorí, aby si a čo tam hovorí to Matúšovi, aby hľadali kráľovstvo Božie, aby sa priblížilo k tebe kráľovstvo Božie. Aby si činil pokánie, odvrátil sa tých svojich myšlienok, alebo neviem, či akých myšlienok. A podobal si tie jeho myšlienky, tú jeho múdrosť. Aby si zobral toto jeho mysel, ten jeho charakter do seba, prijal ho, rozhodol sa pre neho a potom ho naplňal, žil. To nebude to ľahké, že to dokáže hocikto. To dokáže len ten, ktorý si to tak uvedomí. To je ten základ, že Pán Ježiš zomrel za hriechy vlastne človeka a že nemusí zomrieť. Väčšinou nemusí vo väčšnej smrti byť tam v tom ohnivom jazere, ale že môže mať tú milosť, že môže byť zachránený a môže byť vlastne v Božom kráľovstve. Môže byť tam, kde sláva nebeského Otca osvecuje to kráľovstvo Božie. Tam nie je Mesiac alebo Slnko. Tam osvietie to nebeské Otce, tam svojou slávou, tam je tá jeho sláva, to osvecuje všetkých tých, ktorí tam vlastne budú. Viete, a to bude niečo, kde nebude už nikdy viacej tma a tam, kde bude na veky vekov svetlo a večná radosť, sláva. Viete, neviem ako vy, ale neviem, či ste niekedy prežili takú telesnú slávu, aspoň takú trošku. Ale ak ste ju prežili, čo verím, že ste ju prežili, keď sme ešte nepoznali Pána Ježiša Krista, že tá sláva telesná, viete, ona je taká, ako keby taká, že vás chce tak oklamať. A vy by ste ju chceli mať stále. Viete, stále by ste chceli mať tú telesnú slávu, stále, pretože vás ako keby tak baví. A vy nepoviete, že už mám dosť o tejto telesnej slávy. Vy to nepoviete, až pokiaľ nespoznáte niečo, čo je lepšie ako tá telesná sláva. Ja to viem, pretože ja som to tak spoznal, som to takto mal. Viete, ja som stále si myslel, že ja takto budem a že taký a taký budem. A proste som videl na sebe takú slávu, tamten ma chválil. Alebo neviem ešte čo, bolo nejaká sláva taká telesná. Ale potom som si uvedomil, že tu je nejaká sláva, ktorá je väčšia ako tejto sláva. A potom, keď som tak uvedomil, keď som si to neuvedomil sám od seba, ale Boh mi to ukázal cez svoje slovo. Či pozri sa, ale aj tak raz zomrieš. Táto sláva, nikto na teba ani nepomyslí, keď ty zomrieš. Nikto proste nebude ani o tebe vedieť, lebo tá sláva telesná, raz ju máš, raz ju nemáš. Raz ju máš takú, raz ju máš takú. Proste to je len sláva telesná. Ale keď ty prijímaš odo mňa slávu, tá sláva bude stále hore. Ty ideš na tej najvyššej ceste slávy živého Boha. A Boh ti bude dávať stále svoju slávu. On stále ti bude dávať okúšať tú svoju slávu. Viete, nie to je také, viete, neviem, či poznáte tú moju celú rodinu, čo mám teraz, viete, tunak. A mi stále hovorí, že zo mňa nič nebude, že ja budem ako ten svoj otec, zlodej, a že budem kradnúť, fetovať a hazardy hrať, čo sa potom aj naplňalo. Viete, bol som zlodej, bol som aj klamár a hazardy som hral, bol som vlastne to, čo vlastne mi hovorili. Čo vlastne oni hovorili, tak vlastne to som aj bol. Ale potom sa stala taká, že Boh to všetko videl, viete, pretože som nemal takú otcovskú ruku, takú, že takto nerob, alebo toto rob, alebo proste takéto také výchovné káhanie.
A Boh sa nad mnou vlastne zmiloval, už neviem, z akej príčiny sa nad mnou zmiloval, ale viete, to je tá milosť Božia, že proste tá jeho milosť, to ona je, proste ju nerozumie nikto, to Boh je taký milosrdný. A preto nikto nerozumie. Len Boh vie, že prečo sa zmiluje nad človekom. Ale Boh sa proste nad mnou zmiloval a zbavil ma toho všetkého zlého. Už nejakými spôsobmi, už cez to svedectvo, ktoré som vám hovoril, keď musel na mňa prísť vlastne tá temnota, ja som cítil, vnímal, vedel o ňom. Proste potom som mal zo mnou nohu, do ktorý povedal si už nikdy do lopty nekopnem, že proste musím prestať futbalom hrať a nechcem vlastne prísť o nohu, pretože mi mali dať tie také kly, neviem ako mi to už hovoril, do nohy, pretože mi padlo vlastne veľmi ťažké drevo na brigáde na nohu. A viete, a teraz ja hovorím tomu blízkemu, tam čo bol so mnou bratranec, hovorím, ja si už futbal nezahrám, ale ja som skončil už od futbalom a tak som už také slzavé oči som tam mal. Potom som išiel k tomu, na ten rengie, k tomu doktorovi a ja som tam plakal, on mi hovorí, za čo plačeš? A ja hovorím, že preto mi povedali, že doktori, že už si nikdy do lopty nekopne. Ale no, tak hej, že je tu možnosť, keď by špíchal nejaké injekcie a takéto veci, že tak možno sa ti tá kolosie nejako tak napraví a že tu stúli, že taká je možnosť, že sa to môže vyrovnať, že tá kolosie. No ale keď som ja videl tie injekcie, ktoré mi dali, viete to, ja by som aj chcel mať zdravú tú nohu, ale ja som mal strach, aj strach som mal, ale proste ja som to nedával, tú injekciu, ja som sa to akoby toho bál. Tak viete, mal som takú škatulku a ja som sa ani raz nedal tú injekciu. A potom, viete, ale som sa plakal stále nad tým, že ja nemôžem hrávať futbal a že teraz akoby im kopať do lopty, takže som nemohol kopnúť do lopty. Viete, a bol stále taká vec, viete, to bol zázrak pre mňa, že potom prišiel obyčajný človek, syn Boží, to slovo jeho, a on mi tak uzdravil tú nohu, že ja som mohol ešte v tých dňoch, viete, ja som mal stále tej bolesti každý deň. Ja keď som chodil, tak som musel tak chodiť, viete, že tak smiešne. Moja žena, keď som s ňou začínal, tam mi povedal, že som bocian. Že proste som chodil tak smiešne, aj kamarátky jezda mi tak myslela, že som ako bocian, pretože som tak smiešne chodil. Ale on nevedel ešte, že prečo tak chodím, ale ja som vedel, že chodím preto, pretože ja som mal takéto problémy vlastne s nohou, že proste, že to tak, ja to takto mám, tú nohu, lebo som mal veľmi dlho s tou nohou také problémy. Ale viete, potom prišiel ten Ježiš, ten, viete, ktorého vlastne nemal nikto za nič a on vlastne neuzdravil tú nohu, že tak si tú nohu, že je taká silná, že potom prišiel, viete, ten v tom čase, keď som ešte aj sem chodil, potom prišiel zápas a hovorím, áno, idem hrať futbal, idem. A viete, ale mal som prísť sem na zhromaždenie. Ale ja som bol taký šťastný, že prišiel zápas, že môžem konečne kopnúť do nohy s tou... Ja som nemal, že to je taká silná noha, viete, lebo ja som nemal len tú jednu silnú nohu. Ja som nemal takú silu v mojich nohách, že ja som celý deň hral futbal. Ale zabudol som zase, že ale ja, kto ťa zachránil, kto ťa vyslobodil, aký to bol král. Čia sláva ťa tak posunula dopredu a nie dozadu. Aká sláva ťa zachránila od smrti? Pretože viete, som mal také myšlienky, že keď nemám túto slavu futbal alebo takéto, proste keď si nekopím do lopty, proste ja som nevidel žiadny, čo by mať za život teraz. Taký nudný, to bude o čom. Ale Boh mi dal úplne iný život, že ja som mal také silné nohy, že som chcel hneď ten futbal ísť hrať. A ja som potom išiel. Ale potom mi sa stala taká vec, že keď som utekal, pretože som bol dotknutý, viete, Boh sa ma dotknul na tom futbale a proste mi dal tak. Nie že povedal, proste som vedel, že Bohu to, že toto tak nechcel nebeský urať. Lebo som mi tam nehral. A potom som veľká utekal sem na futbalu, už bolo na konci, viete, už bolo po všetkom, ale potom bolo tak smutno. Prišiel som ku dveriam a ku chodovým dveriam som mal vlastne, som plakal. Proste už vnútri som vlastne akoby taký plazenia išiel, proste bolo smutno. Že som vlastne nebol, nie že som nebol, že tu, že toto je niečo, ale proste tam, ja som chcel počuť to slovo, proste som chcel byť tam, kde to slovo, tej blízkosti toho slova. A nebol som tu. A Boh ma to veľakrát musel učiť a ja som veľakrát ho neposlúchal. Ale potom prišiel čas, viete, kedy som povedal, aj napriek tomu, keď ma volali, ja musíš a poď a toto všetko, povedal som, ja nejdem. A môžete sa ma teraz aj rozhodiť, ja nejdem, ja budem teraz tu. Viete, a potom prišiel tak, ja som za to mobil a oni to priznali, dobre, keď nejdeš, nevadí. A niekoľkokrát išiel aj sami bezo mňa, vlastne ten futbal. A ja vám to vlastne hovorím preto, pretože mi sa veľmi ľúbi tá sláva Božia. Viete, ja viem, že veľa čas, aj na mňa veľa súžení a veľké ťažkosti, o ktorých som ešte ani nepovedal. Viete, lebo niektoré sú veci také, ktoré nie sú, to sú také veľmi také blízke, ktoré by vás, no, ktoré vlastne také, čo vlastne nemám na srdci, aby som vlastne to povedal, ale sú aj iné veci, ktoré mi dal Nebeský Otec vlastne prežiaľ, boli veľmi ťažké. Viete, ale vlastne ja som vedel, že On je so mnou. A ja som bol stále mu ten, ktorý som bol verný tomu slovu.
Ja som nepovedal, že ja som nejaký, ja som povedal, oči, ja možno teraz trpím, možno vidíš tamte ma, tamta ma zranila. Toto vieš teraz, ja vieš, teraz vidíš, že ja prežívam. Ale ja budem aj tak stáť, lebo ty si povedal, že ma ľúbiš a ja ťa budem ľúbiť. Aj teraz v tomto zlom, čom som, aj keď som teraz sám, aj keď som teraz aj neviem kde, ja ťa budem ľúbiť, oči. A takto som vlastne to mojou mysel sa napájal na ne. A on keď to videl, viete, tak ja som vedel, že k ním to prejdem. A potom keď prišla ďalšie ťažké veci, ja som vždy vedel to, čo on urobil tu, urobí aj teraz. A viete, a doteraz ma to tak chráni, doteraz ma to tak... Nie, že ma to len povzbudzuje. Ja vnímam, že ten duch volá, čo mi robí niečo lepšie a lepšie a lepšie. A takto vlastne sme to mali aj my. Všetci to brali taký príklad, čo sa týka aj starej zmluvy. Ten výstrašný príklad, že nemáme blúdiť so srdcom, s našou mysľou a tam, a tam, a tam. Ale máme stáť na tom slove a hlavne na tej novej zmluvy. Pretože keď v starej zmluve nebol ešte Pán Ježiš, viete, tu ako syn Boží a proste tu bol ako slovo, ktoré nikto nevidel. Ale on tu bol na zemi už potom ako aj telo, ktorého sa mohli dotýkať učeníci a apoštolovia, ktorého mohli chytať. Ján bol tento učeník opretený o tej jeho hrudi, mohli vnímať tú jeho blízkosť, viete, tú lásku jeho, ako jeho miloval, viete, jedli s ním, pili s ním, proste oni boli s ním. Teraz, viete, a preto vlastne toto mali, a potom vlastne išiel Pán Ježiš za ten kríž, to telo išlo na kríž, tá krv tiekla, a to znamená, to je tá nová zmluva. Tam, a teda mi to prichádza na Viete, tam Pán Ježiš, keď tam rozdával chleby a dával im a povedal, toto je moje telo, ktoré sa za vás dáva, vydáva. Prepáčte, myslím, na to neprišiel hneď. Vidíte, Svätý Duch musí pripomínať. A potom povedal, že toto je moja krv, ktorá sa dá, píte tento kalich, ktorý, neviem, ako to bolo, presne asi tam napísané, ktorý sa vlastne... 26 mám. Koľko? 26. A keď jedli vzal Ježiš chlieb a keď bol dobrý, čo lámal a dával učeníkom a povedal, vezmite, jedzte, toto je moje telo, potom vzal kalich a poďakujúc dal im so slovami, píte z neho všetci, lebo toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Ale hovorím vám, že odteraz nebudem nikdy piť z tohoto plodu viniča a do toho dňa, keď ho budem piť s vami, nový kráľovstve svojho otca. Viete, tak preto, viete, to je tá nová zmluva, ďakujem. Preto je tá vlastne tá, ako keby, tá, preto Pán išiel na ten kríž, preto bola krv bola vyliatá, pretože to je tá pečať novej zmluvy. Viete, na tom vlastne máme stáť, to je ten základ a to je to slovo, ktoré máme prijať a hodno máme prijať. Viete, a dajme, že my prežívame toto. Alebo máme nejaké problémy, alebo čokoľvek. Alebo to naše telo nám robí problémy. Myslím, tie naše nervy, tá naša pýcha a to, že my si nechceme smiať skákať po hlave alebo takéto niečo. Ale zabudáme na to, že Pán sa stal nemúdrým kvôli nám. Viete, Pán, že prišiel s tým, že on je múdry, on nepovedal, že on je múdry. Viete, tam ľudia mu hovorili, že on je blázon, že postiel z rozumu. A tak tomu hovorili, pretože on tak naozaj, on tak aj hovoril, on tak aj, on proste takto žil. On sa nespravil ako ten, ktorý je múdry podľa tela, ale on sa spravil ako ten, ktorý je múdry podľa Svätého Ducha. On sa spravil tak, že on je múdry podľa toho svojho otca. Podľa tej jeho múdrosti sa spravil, že takto je múdry on. Viete, túto múdrosť, nie že sa on tak len spravil, túto múdrosť on musel dať nám, aby sme mohli mať aj my tú múdrosť. Viete, ale on to nepovažoval za takú vyvýšenú, že on je nejaký veľký. On naopak povedal, že ja som ten, ktorý vám slúži. Ja som ten, ktorý vám umýva nohy. Ja, Pán naučiteľ, vám idem umývať nohy. Aj vy tak robte medzi sebou. A viete, a to je tá dokonalosť, tam, čo je napísané Matúšovi, tam, keď nás tam učí a hovorí, že buďte dokonalí, ako váš Otec, ktorý je v nebesiach, je dokonalý. Viete, a tam, viete, to je tej láske musíme byť dokonalí. Veľakrát povieme, a my nebudeme dokonalí nikdy. No musíš byť dokonalý, ak chceš mať ten večný život. A musíš byť dokonalý tej láske, tom ponížení, tej pokore, musí byť dokonalý, tam musí byť na jedničku. Tam, keď ťa ľudí tvoj Otec, nebeský Otec, tá Otec tam musí, keď ty zodvineš ten svoj hlas k nemu, tak to neexistuje, aby on sa nepriznal k tebe. Ty musíš prežiť živého Boha, ty musíš prežiť toho jeho ducha, ako on prúdi na teba z neba. A on nelutuje to, že on ide proste pohľadne do teba. On nelutuje to, že ťa vypočuje tú modlitbu, že koná podľa tej tvojej modlitie. On to nelutuje, pretože viete, čo on nelutuje? On nelutuje pokorné srdce nikdy. On dá všetko pokornému srdcu. Ale také, ktoré je pyšné srdce, takému srdcu nedá nič. Momentálne pozrieť na toho Adama a na toho Evu. Kým poslúchali Božie slovo, kým poslúchali
Boha proste nič nechýbalo. Ale ako náhle prestali ho poslúchať, viete, museli byť vyhnaní z raja. Prestali byť v blízkosti živého Boha tak, ako boli predtým. Museli byť vyhnaní z tej dobroty, tam, kde bolo im dobre. A boli vyhnaní a potom, viete, tie následky boli tak aj na tých deťoch, ktoré mal potom Adam a Eva a ten hriech sa potom tak prenášal. A bolo to všetko nie podľa nebeského Otca, všetko to bolo podľa tela a bolo to jedno veľké zlo tam. Viete, a takisto, viete, musíme príklad si brať. Tak toto bolo. Boh nás takto varuje, takýto ty nebuď. Choď proti tomu telu, byť to tvoje telo až do krvi. Aj Pavol Pošto tam hovorí, či si sa ešte nespotili až do krvi proti tomu svojmu telu, proti tým žiadostiam, proti tým myšlienkám, proti tomu zlu, čo je okolo, všade okolo vás. Či sa tu nespotilo až do krvi. Viete, až tak máme bojovať proti tomu až do krvi. Viete, Pán Ježiš, a máme tam živý príklad Pána Ježiša Krista, že keď on mal ten zápas, tam je napísané, že mal nad tým, keď si odhovoríte aj toto slovo, tento preklad, tam je napísané nad tým, že zápas Getsemane. A Pán Ježiš, keď tam bojoval, keď sa tak modlil, až krv z neho stekla. Viete, tak sa on modlil, tak on napnúte sa modlil nebeskému Otcovi. A potom viete, čo sa stalo? On prišiel ten anjel a posilňoval. Viete, on sa tak modlil, Boh nemohol, neviem, čakať alebo neviem čo. On prudko prišiel a on prudko posilnil Pána Ježiša Krista. A Pán Ježiš to všetko zvládol až do konca. A takisto aj ty. Ja vám nehovorím, ja vám nezasľubujem to, že príde anjel, že ťa, ja neviem, čo bude robiť s tebou. Ja viem, že tam anjeli budú. Možno nebudeš vidieť, ale tam budú tí anjeli. Pretože teraz to už nie je o tom, že čo vidíš a čo sa dotýkaš. Teraz to ide o tom, že či veríš alebo neveríš, pretože ten, kto verí, tak je ľúbý Boh. Ľúbý Boh, proste Boh, jemu sa páčiš Boh. Ale keď nemáš tú vieru, vidíš, ak sa to slovo Božie, nemáš vieru tej lásku, no tak potom, vieš, nepáčiš sa Bohu. Nie si ten jeho miláč, nie si ten, ku ktorému on môže prísť a čo s ním robiť, podniknúť. Preto ja vás tomu veľmi pozbudí, aby ste sa na toto upriamili, na toto telo a to krv Pána Ježiša nie ako tak, že využíva to jeho telo a využíva to jeho krv, tak ako to robili tam farizovia, zákonnici alebo neviem kto. Čiže ho chceli obrátiť a chceli Pána Ježiša akoby zastaviť o tej spravodlivosti, ktorú on konal, mene svojho Otca. Viete, ale oni ho chceli zastaviť a to nebolo dobré, aby sme to nekonali aj my takto. Ale naopak aj my, keď nám Pán Ježiš učí nás nejakým spôsobom to svoje učenie, tak my takto ho prijali a žiadne výhovorky nemali, že až je toto takto a je toto takto. Ty, ak sa rozhodol pre Ježiša žiť, ty si mal odovzdať celý život, celú svoju myseľ, všetko. A máš teraz byť ten, ktorý budeš znášať dobre aj zle. Ja nehovorím sa, budeš smiať každý deň, ani ja sa nesmiem každý deň. Včera napríklad moja dcera mala horúčky a ja som videl na nej, že ozaj mala, bola veľmi horúca, keď sme odchádzali, keď Maja vlastne sem prišla, aj keď sme odchádzali. A vlastne, ale keď sme išli domov, na druhý deň vlastne nemala nič. Proste tá horúčka zmizla, pretože sme sa na ňu modlili. A ja vidím, že Boh za čokoľvek sa mu to dá, on mi to vždycky dá. Pretože to nebolo márne, alebo to by nebolo to, že ma zastavilo ísť za ním. No a po mňa to ešte viacej pozbudí, viacej ma to ešte tak, nie že ma to, že iba to troška pôjdem. Ja karinké ľudí, tej malinké veci, ja ešte viacej musím. Ale to vám preto, lebo ja si uvedomím to jeho telo a tu jeho krv. Neprestávam to myslieť, že aha, to jeho telo, viete, tam bola ten kríži príbitné. Tá jeho krv bola vyrieka za moje hriechy a bolo mi odpustené. A teraz, keď ja hreším, alebo poviem o tom hriechu niečo, viete, teraz, keď ja mojich bratov, sestry nemilujem, voľa čo mi niekto povie, a ja idem dosť búri voči ním. Nie som voči ním trpezlivý, nie som ten, ktorý som taký prívetivý. Tak ako tam láska tam hovorí, cez toho Pavla, tam Galaťanom. Nemám toho ducha, za ktorým ide toto, tak potom ako toho brata sestru milujem? Však ja mám dať aj život za môjho brata sestru. Alebo keď na tom, keď ja vnímam, že nemám až takú lásku, tak sa modlí za takúto lásku, aby si mohol život dať, alebo nie svoje starostné problémy, nie len svoje také, neviem čo, zlé, alebo proste tie nervy, ale ešte toho iného brata sestry, aby si aj ich mohol niesť, tie ich nervy a to ich zlo, čo majú oni. Pretože toto robí láska. Láska, ona všetko znáša, všetko verí, všetko sa nadeje. Láska nikdy neprestáva, je napísané v 13. kapitole Korinťanom. Viete, a takto nám chce Boh vlastne toto dá cez svoje slovo. Aby mali takéto požehnanie, takéto duchovné požehnanie. Ale ako budeme mať, keď nebudeme v tom slove, alebo ak sme slove, tak ho berieme ako literu. Všetko toto sa musím naučiť, aby som bol nejaký múdry, alebo aby som bol neviem aký. Tu vôbec nejde o múdrosť. Múdrosť sa nikdy nezachráni. Nezachrání ťa nikdy niečo, čo ťa tak poníži. Zachrání ťa to, čo ťa poníži a to ťa zachrání. A to je tá láska, že ťa bude priťahovať Boh, viete, ti ukáže, že život jedine tam. V tej pokore a to ťa zachrání. V tej pokore, pretože ako to viem, viete, človek, aj keď je neveriaci, keď je ja neviem aký hriešnik,
Ale keď bude na tých kolenách a plakať a proste to bude myslieť vážne, Boh aj takého človeka zachráni. Toho najväčšieho vraha, ktorý by ja neviem, aký, za aké vraždy vlastne, bol, vlastne mal na svedomí, Boh aj jemu odpustí všetky jeho hriechy, keď on sa poníži a dá mu život, Otče, to je nebeský Otec. A preto aj my, Otče, skôr my, ktorí sme nerobili takéto niečo zlé. Ale máme byť vlastne dokonalé tej lásky, takýto život má byť viditeľný nad nami. A prečo? No preto, aby keď Boh bude vlastne, Boh to na teba niečo hovoriť, aj bol zahambený. Aj bol, aby bol ten, ktorý nemá na teba niečo čo povedať, že ty si taký, alebo ty toto robíš, čo ty mne hovoríš, keď ty to sám robíš. Ako ma ty chceš poučiť, alebo ako ty mi chceš poradiť nejakou dobrou správou od Ježíša Krista, keď ty sám si taký v tých nervoch, tom svojom egu, svojej múdrosti, tej starej, ktorú si bol predtým, a teraz nemáš nič. Alebo ak máš, tak aj ja to mám, možno ešte lepšie ako ty. Alebo čo mi chceš ty dať? Ale ak ty si ten, ktorý stojíš na Kristovom slove, ktorý máš to učenie, ktorý žiješ, naplňaš to učenie, tak Boh ti, on ti požehná každej oblasti, duchovné po nebeských oblastiach Kristovi, že on ťa požehná Boh, a ty vlastne potom môžeš aj hovoriť to, čo teba Boh vyučil, to, čo Boh teba vyslobodil, aký život tebe dal, aký život ti dal, láska, radosť, pokoj, zhojavosť, dobrota, dobrotivosť, krotkosť, vernosť, zdržanlivosť. Toto ti Boh dal. A ty teraz, keď nie si krotký napríklad, a nie si verný napríklad, alebo nie si zhovievavý, nie si ten, ktorý si ten, ktorý znášaš radšej, ako máš voľa čo zle urobiť, tak potom to tam není toto ovocie ducha. Ty musíš mať ovocie ducha, keď si ty učeník Ježiša Krista. A ovocie ducha budeš mať len tedy, viete, to je ten základ, ktorý už máme mať sebe riadne vytý, na ktorý máme plakať, keď sa na to tak pozrieme. Prečo máme na tým plakať? Nie, že na Ježišom máme plakať. Viete, pán Ježiš povedal, neplačte nado mnou, ale plačte nad sebou, samými plačte, nad vašimi deťmi, nad sebou vy plačte. Pretože keď toto robia na zelenom dreve, čo budú robiť na suchom dreve? A teraz ty, keď nemáš toho ducha života v sebe, potom aj ty si suché drevo. Potom aj ja som suché drevo. Nie si zelené tak, ako bol pán Ježiš. Preto Ježiš bol živé drevo, zelené drevo. On bol drevo, ktoré bolo život. Viete, a takéto drevo chce, aby sme aj my boli. Viete, a preto je bolo dobré, keď to človek to pokopí. Čiže takéto toto bolo tak, preto bolo jeho telo, preto tam bola jeho krv, pretože to jeho krv mi odpustila všetky moje hriechy viny. Ale zároveň, keď ako zistím, že mi odpustené všetky moje hriechy? No tak, keď sa ma dotkne tá láska. Ja tomu nerozumiem, že keď ja zhreším a nedotkne sa ma jeho láska, takže že proste tá moc, tá je láska, to nie je láska, to je sila lásky. Tam je moc lásky Kristovej. Viete, keď sa ťa musí dotknúť, máš odpustené hriechy. A keď ty si to prešiel, ty keď si týmto, keď si okúsil, tak ty nemáš šancu potom ísť zase hrešiť. To sa potom už nedá. Ty potom, ak si jeval čo prežiť, to potom bolo také, nie také, to bolo také povrchné. Ty si to neprijal tak, ako by si to mal prijať, tú obeď Ježiša Krista, to, že on tam mal to, že tam bolo vydané to jeho telo, aj tá krv, že bola tiekla a tak ďalej. Ty si toto, čo mi teraz hovorí, ty si to neprijal tak, ako si mal prijať. Ty si to prijal na svoje učenie, ty si to prijal podľa seba, ako ty chceš. A to nie je dobré. My to máme prijať tak, ako to je napísané. Bolo to napísané tak, aby nám bolo odpustené, tá krv tiekla, pretože nám bolo odpustené naše hriechy. Áno, stane sa, že ty urobíš nejaký hriech. Áno, potom tam je tá krv a ty tam nemáš ísť, že s radosťou a tá krv ťa očistí a potom zase do hriechu a z hriechu do hriechu. Však to nie je zdravé. Zdravé je to, keď sa chrániš od hriechu. Proste ty ten hriech nechceš urobiť. Chrániš sa to, aby si nebol v hriechu, ale aby si bol posvetený ducha. A to budeš taký, budeš to slovo čítať, keď ty budeš tým sústredený vlastne na to Božie slovo. Či už keď otvoríš Božie slovo, alebo keď ho aj máš v srdci, rozmýšľaj nad ním a vtedy budeš posvedcovaný, pretože to je ten duch, ktorý za týmto slovom. Ten duch, ktorý posvedcuje a ktorý ťa oddeluje od všetkého zla, od všetkého hriechu a hovorí, že to je dobré, toto nie je dobré. Toto sa má robiť, toto sa nemá robiť, toto sa ľúbi, sa neľúbi. Toto je pokrytecké, toto je nepokrytecké. Ja hneď vnímam, viete, keď voľa čo neurobím, tak dokonalej pokore, tak hneď vnímam, ale to sa dalo ešte lepšie urobiť. To sa dalo ešte do takej väčšej hĺbky, do takého väčšieho poníženosti ísť. To sa dalo ešte viac urobiť. A hneď toto vnímam, že dalo sa to, dalo a dalo, a hneď ma to vedie, že ja musím sa ešte viacej modliť, aby som išiel do dokonalej poníženosti. Aby som ja bol dokonalý, tak ako je nebeský Otec dokonalý. Lebo tak my máme byť dokonalí v tej láske. Amen. Amen.